Japonsko to je téma, ktorú na mojom kanále nájdete asi skoro všade. A keď nie je Japonsko, tak priamo anime. A čo sa týka tohto videa, tak verte mi, nič sa na tomto meniť nebude. Čaute všetci, moje meno je Asmatik. Ak by ste ma náhodou nepoznali, čo 100% ma nepoznáte. A vítam vás vo videu, kde si povieme niečo o japonských sektách. Ak sa vám moja tvorba páči, určite zanechajte like, dajte odber a poďme si o tom trošku aj porozprávať. OK. Japonsko je krajina s pestrou históriou náboženstiev, pričom najvýznamnejšie sú šintoizmus a buddhizmus. V modernej dobe sa však objavili aj rôzne nové náboženské hnutia, v japončine známe ako Shinshukyo, a sekty, ktoré sa niekedy výrazne líšia od tradičných náboženstiev. Tieto nové náboženstva často kombinujú prvky šintoizmu, buddhizmu, kresťanstva a iných spirituálnych tradícií a filozofií. Nové náboženské hnutia v Japonsku sa začali objavovať už od konca 19. storočia a v priebehu 20. storočia ich počet rapidne zrástol. Medzi najznámejšie patrí napríklad Soka Gakkai, Tenrikyo, Rishokosei Kai. Tieto hnutia sú často veľmi aktívne a majú výrazný spoločenský vplyv. Napríklad Soka Gakkai má obrovskú členskú základňu a je spojená s politickou stranou Komeito. Om Shinrikyo, v preklade Najvyššia pravda, založil Shoko Asahara, narodený ako Chizuo Matsumoto v roku 1984. Asahara bol slepý na jedno oko a v mladosti mal problémy so vzdelaním a aj zdravotnými problémami. Pôvodne sa venoval tradičnej medicíne a rôznym duchovným technikám a postupne sa stal uznávaným guruom s charizmatickým prejavom. Inšpiroval sa buddhizmom, hinduizmom, kresťanskými i apokalyptickými proroctvami a tiež aj sci-fi prvkami. Postupom času Asahara vytvoril vlastné povestné mesiášske presvedčenie o tom, že jeho poslaním je viesť ľudstvo k oslobodeniu od budúcich katastrof. A ešte taký zaujímavý fakt. Asahara má svoje vlastné anime takého náboženského charakteru, aj keď za mňa je to akože strašný bizár. Ale doporučujem, neviem jak sa to volá, ale doporučujem si to nájsť a pozrieť si to. Nice. Náuka Om Shinrikyo kombinovala prvky buddhizmu, hinduizmu, vrátanie uctievania hinduistických bohov, ale obsahovala aj myšlienky apokalypsy, ktoré predpovedali blížiacu sa nukleárnu vojnu. Že jediným spôsobom, ako ľudstvo môže zachrániť, je nasledovať jeho učenie a dosiahnuť stav osvietenia. Akože podľa mňa on bol trošku inak osvietený, keď tieto veci vymýšľal. Ak ma všetci chápete. Členovia OM praktizovali náročné meditačné a fyzické disciplíny, vrátane postov, ktoré mali viesť k očisteniu a vyšším duchovným stavom. V 90. rokoch sa Om Shinrikyo začal zameriavať na výrobu a použitie chemických a biologických zbraní. Najznámejší útok sa odohral 20. marca roku 1995, keď členovia sekty vypustili sarinový plyn v tokijskom metre, čo viedlo k smrti 13 ľudí a otrave viac ako 5000 ďalších. Tento útok mal byť podľa Asaharu spôsobom, ako očistiť spoločnosť a spustiť proces svetovej apokalypsy. Akože toto úplne vidieť, že to je jedno, kto založí nejaké proste náboženské hnutie, časom mu proste prepne. Tak určite. Po útoku začala polícia rozsiahle vyšetrovanie, ktoré viedlo k zatknutiu mnohých členov sekty vrátane Asaharu. Om Shinrikyo bolo následne zakázané a sledované ako nebezpečná organizácia. V súčasnosti funguje pod názvom Alep, ale je pod prísnym dohľadom. Mnoho členov sa od sekty dištancovalo a aj od jej učenia. Niektoré sekty sú pokojné a majú za cieľ duchovný rozvoj svojich členov. Shinyoen je príkladom hnutia, ktoré zdôrazňuje buddhistické princípy a súcit. Organizácia sa sústredí na duchovné oslobodenie a pomoc v komunitách, pričom je prijatá tolerantne a pokojne.
Shinryoen je jedným z mnohých nových náboženských hnutí, ktoré vznikli v Japonsku a patrí medzi tie, ktoré sa považujú za mierumilovné a sústreďujú sa na duchovné a komunitné aktivity. Shinryoen, čo znamená posvetný prameň pravého osvietenia, založil v 30. rokoch 20. storočia buddhistický mních Shinji Ito a jeho manželka Tomoji Ito. Shinryoen je založené na buddhistických princípoch, ale vo svojej doktríne zdôrazňuje univerzálne hodnoty ako súcit, láska a službu iným. Shinryoen sa zameriava na vnútornú transformáciu a pomoc druhým ako spôsob dosiahnutia duchovného pokroku. Členovia sa zúčastňujú na meditáciách, rituáloch a spoločenských službách. Organizácia taktiež verí, že súcit a harmónia môžu prispieť k pozitívnej zmene vo svete. Na rozdiel od Om Shinrikyo, Shinryoen nepoužíva donúcovacie metódy a nepropaguje žiadne extrémne ideológie, takže aspoň oni sú safe. Aspoň myslím. Shinryoen je známy svojimi charitatívnymi aktivitami a podporou spoločnosti. Organizácia sa zúčastňuje na rôznych projektoch humanitárnej pomoci a snaží sa o zlepšenie sociálnych podmienok prostredníctvom súcitu a vzdelávania. Nice. Ale máme tu aj ďalšie pokojné takéto náboženské hnutia. Soka Gakkai je zamerané na propagáciu mieru a šírenie učenia buddhizmus Nichirena. Soka Gakkai je najväčšie nové náboženské hnutie v Japonsku. Má obrovský počet následovníkov a pôsobí aj medzinárodne. Hnutie zdôrazňuje individuálnu duchovnú zmenu, vzdelanie a aktivity v oblasti mieru. Takisto tu máme aj Tenrikyo, ktoré bolo založené v 19. storočí a učí, že základným účelom života je dosiahnutie radosti a že je potrebné pomáhať iným, aby si vytvorili šťastný život pre všetkých. To je akože veľmi milé a zlaté. Jeho prístup je mierumilovný a verí v transformáciu jednotlivcov skrze praktiky, ktoré vedú k harmónii. A ešte také posledné, ktoré by som zmienil týchto pokojných, je Rishokosei Kai, kde sa vlastne táto buddhistická sekta založená zhruba v roku 1938, ak sa nemýlim, kombinuje buddhistické učenie s modernými metódami rozvoja osobnosti a pozitívnych vzťahov. Členovia sa zúčastňujú na pravidelných stretnutiach a podporujú sa navzájom, aby sa stali lepšími ľuďmi a prispeli k svetovému mieru. V Japonsku existujú aj náboženské hnutia, ktoré zahrňujú kresťanské a ezoterické prvky. Príkladom môže byť Sekai Kyusei Kyo, známe tiež ako Cirkev Svätého Spasiteľa, ktorá kombinuje kresťanské, buddhistické a šintoistické prvky s dôrazom na liečenie a umenie. Japonská spoločnosť má voči sektám zmiešaný prístup, hoci niektoré organizácie sú tolerované, iné čelia výraznému odporu, najmä po útoku Om Shinrikyo. Po tomto incidente zaviedli japonské orgány prísnejšie zákony na monitorovanie náboženských skupín, ktoré by mohli predstavovať riziko pre verejnosť. A toto by bolo aj na dnes všetko, takže ak sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, dajte odber. Ak chcete, aby tento kanál rástol, určite ho zdieľajte vašim známym, priateľom, rodine, proste všetkým. Takže za mňa asi všetko, tak majte sa krásne, napíšte básne a pozdravuje vás moja Ofina.